Sme radi, že sa teda mohlo uskutočniť sympózium umelcov, teda medzinárodné sympózium umelcov v našom hoteli. Veď snažíme sa podporovať umenie aj vlastne u nás, že teda aj obrazy teraz budú vlastne podľa nového teda aj sochy, ktoré vystavíme aj exteriéry, aj interiéry, aby teda aj hostia, ktorí tu chodia na rekreáciu, aby mohli vidieť, respektíve byť v prostredí, ktoré je teda aj takto umelecky založené. A dúfam teda, že by mohla byť z tohto tradícia, čiže tieto sympózia by sa opakovali tu, kde by teda sa zúčastňovali umelci z celého sveta, ktorí by tu mohli nájsť ten svoj tvorivý duch, teda v regióne Liptov, teda v tejto vlastne prírode. Budeme teda radi, keď čo najviac ľudí bude obdivovať tieto výtvory. Ktoré boli inšpirované peknou prírodou a krásnym prostredím, v ktorom sa nachádza aj náš hotel.